Wow. Ale čo, si veď vyzerám ako vždy. Nie, vyzeráš úžasne. Ďakujem. Tak musela som so sebou niečo urobiť po tej nočnej a zvlášť. A na miesto oddychu po nočnej si užiješ pekný deň. Áno. Dnes máme s Dušanom výročie a dohodli sme sa, že pôjdeme do Viedne, do Pratru. Mm. A potom pôjdeme k Neusiedlerskému jazeru a máme taký plán, že si zložíme zadné sedačky auta, dáme si tam deky, vankúše a potom otvoríme kufor a budeme sledovať západ slnka. Ako sa ti to podarilo? Spraviť z bytkára takého romantika? Ale veď Dušan bol vždy milý a citlivý, iba to neukazoval. Ivi, pozri. Sú len dva typy chlapov. Tí, ktorí sa pretvarujú, aby splnili naše očakávania, a tí, ktorí sa ani neunúvajú pretvarovať. Ale veď Dušan sa predsa nepretvaruje. Ja len, aby si bola opatrná. Pretože tieto dva typy, o ktorých som ti práve povedala, sa vždy nakoniec zlejú do jedného. Všetkých ich prestane baviť hra na niečo, čím nie sú. Počuj, a ty prečo mi teraz toto hovoríš? Ja len tak kecam. A vyzleč si ten svetrik. Čo? No, ukáž výstrih, nie?